Od minulého týždňa majú žiaci v Spojenej školy v Martine špecializovanú učebňu s novým meracím prístrojom na meranie strojárskych súčiastok. Výučba v Spojenej škole v Martine, ktorá má strojárske zameranie, bude opäť lepšia a kvalitnejšia. Učebňa strojárskej metrológie s 3D meraním, ku ktorej bolo potrebné vybudovať aj klimatizáciu a bezprašný priestor, bola slávnostne otvorená vo štvrtok minulého týždňa. Meranie v strojárstve je veľmi dôležité. A takáto učebňa ako 3D technológia, to je Mercedes meranie. Žiaci sa naučia, približia sa k tým firmám jednotu tak, aby sa uplatnili. Žiaci tak majú možnosť pracovať na modernom súradnicovom dotykovom stroji, ktorý slúži na meranie strojárskych súčiastok. Ide v podstate na tom stroji vyhodnocovať komplexne všetky rozmerové a geometrické charakteristiky strojárskych súčiastok. Moderný prístroj zvláda širokú škálu meracích aplikácií a bude využívaný na odborných predmetoch ako technické meranie či programovanie. Programátori vedia niečo naprogramovať, na CNC stroji to vedia vyrobiť, na praxi, na odbornom výcviku, a tú súčiastku môžu doniesť sem a tu na základe výkresu vieme povedať, že ako presne pracovali. Je to obrovský rozdiel proti tým technológiám, čo sme tu mali doteraz. Vlastne doteraz sme používali posuvné meradlá, mikrometre, a teraz tu máme tento nový merací dotykový prístroj, ktorým môžeme merať technické súčiastky rôznych charakterov a na veľmi veľkú presnosť. Týmto to máme vlastne jednoduchšie, že už to budeme vedieť v praxi, keď niekde príjeme do zamestnania. Zavedením novej technológie do výučby získajú žiaci na odbornom výcviku nové poznatky, technické zručnosti a lepšie sa pripravia na budúce povolania v meracích strediskách, v strojárskych, elektrotechnických či automobilových profesiách. Na financovaní prístroja sa spoločne podieľalo viacero partnerov. Ja som rád, že Kia Motors nás podporí 15 000 eurami a naša škola dala takisto spolu so Žilinským krajom 15 000 do tohto projektu. Snažíme sa stále vo väčšej miere nadväzovať spoluprácu s touto školou. V našej spoločnosti sa vzdeláva a praxuje 12 študentov z tejto školy a tešíme sa z tejto spolupráce. Študenti sú naša budúcnosť a vzdelávanie je veľmi dôležité nielen pre spoločnosť Kia, ale pre celé Slovensko. Škola funguje na princípe duálneho vzdelávania a spolupracuje so 43 regionálnymi firmami, vrátane najväčšej spoločnosti na výrobu automobilov v Žilinskom kraji. Sme na škole, ktorá už dlhodobo je akoby lídrom v rámci Žilinského kraja v poskytovaní duálneho vzdelávania. Aj v tomto roku tu je zapojených do duálneho systému najviac žiakov, viac ako 200 žiakov, myslím, že 207 žiakov. A rovno keby sme to mali zobrať na celý Žilinský kraj, tak viac ako 1200 žiakov v našich školách je zapojených do duálneho vzdelávania. Myslím si, že tento trend je nastavený dobre a tí žiaci skutočne v spolupráci s podnikmi sa naučia a dokážeme ich dobre pripraviť do toho profesionálneho života a tak ich pripravíme, aby nemuseli hľadať prácu niekde v zahraničí.